4 dni. Presne toľko trvá kurz kineziológa, ktorý vás za tak krátku dobu naučí dokonale kresliť. Picassom sa síce nestanete, ale vaše kresliace schopnosti sa zmenia na nepoznanie. Tu je dôkaz. Sme v Budapešti, u Laciho Bihariho, kde sa schádzajú rôzni ľudia, ale s jedným úmyslom. Všetci sa za 4 dní chcú naučiť kresliť za pomoci zvláštnej metódy. Som stavebný inžinier, statik. Nie som spokojný s tým, ako kreslím, tak som prišiel sem. Ja tu nie som iba kvôli kresleniu. Chcem jednoducho vyskúšať tento kurz. V tejto miestnosti sa nebude hovoriť o tom, ako treba pritlačiť ceruzku či akú techniku zvoliť pri kreslení. Tu sa bude zapínať pravá mozgová hemisféra. Kurz Laciho Bihariho, ktorý už roky praktizuje, je tak trochu zvláštny. Naučíte sa tu kresliť bez toho, aby vám Laci prednášal o technikách kreslenia. To, čo s vami urobí, je na prvé počutie nelogické. Laci vám zapne pravú mozgovú hemisféru. Počas nasledujúcich 4 dní urobíme to, že sa naučíme pozerať inak na veci, ktoré nás obklopujú. Toto nám dopomôže k tomu, aby sme sa naučili kresliť. A v tom, že sa na veci dokážeme pozerať inak, nám údajne pomôže zapnutie alebo presnejšie povedané zharmonizovanie hemisfér. Dnes už vieme vyrovnať zapájanie mozgových hemisfér tak, aby obe fungovali rovnako. A tým, že mozgové hemisféry dostaneme do rovnováhy, prebudíme umelecké cítenie. Umelecké cítenie má podľa Laciho každý. Jeho prebudenie môže znamenať vyvolanie stratenej sebadôvery, lepšie zvládnutie stresových situácií, ale aj lepšie schopnosti pri kreslení. Základom všetkého je to, že musíte vnímať priestor. Pozerajte sa na plochu objektov a kreslite to, čo vnímate. A tu sme už v plnom nasadení. Prvý deň kurzu sa začal úprimne povedané hrozne. Laci najprv chcel, aby sme nakreslili ruku, ale nie hociako, naslepo. Papier si daj čo najďalej od tváre a otoč sa chrbtom k papieru. V mysli skús zosúladiť oči s tvojou rukou tak, aby ceruzka kopírovala to, čo vidíš, teda kontúry ruky. Napriek našej veľkej snahe sa nám akosi nedarí kresliť naslepo, veď predsa nevieme kresliť vôbec, nie je to ešte naslepo. Hneď potom to prichádza druhá, ešte ťažšia úloha. Musíme nakresliť seba, ale namiesto umeleckých diel vznikali zábavné kresby. Tento chlapík na obrázku by som mal byť ja. Ako vidíte, nie je to žiadna sláva. Laci ma však stále presviedča, že všetko bude v poriadku. Samozrejme, Laci mu už neveríme ani slovo, ale napriek tomu pokračujeme a kreslíme. Tentokrát portrét ženy. Dostali sme novú úlohu, tak z tohto by som mal niečo nakresliť. Zatiaľ to vyzerá takto. Čiže nie je to žiadna sláva. Trpezlivosť nám dochádza, sme presvedčení o tom, že Laci našu pravú hemisféru nezapne a nikdy sa nenaučíme kresliť. Aj ty sa naučíš kresliť. Stavme sa o lyžiarsky kurz na Slovensku. No u mňa to proste fungovať nebude, stávka platí. Staviť sme sa s Lacím nemali. Prišiel totiž druhý deň kurzu a ani nevieme ako, ale ceruzka poslúchala podstatne lepšie ako včera. Už dokonca vieme aj tieňovať a zrazu, keď sa pozrieme na predmet, tak ho vidíme inak, detailnejšie. Je to úžasné. Nemyslím na nič, iba na kreslenie. Každodenné problémy išli bokom. Som prekvapená z toho, ako kreslím. A v tretí deň sme už neverili vlastným očiam vôbec. Nevieme ako, ale zrazu na našich výkresoch sa objavili kresby, ktoré sa výrazne podobali fotkám, ktoré sme mali obkresliť. Nevnímame čas ani svet, iba výkres pred sebou. Vôbec nikto mi nepovedal, ako mám správne používať ceruzku, či akú techniku má zvoliť pri kreslení. No napriek tomu medzi mojimi kresbami je takýto rozdiel. Presne toto dokáže zharmonizovanie hemisfér, tvrdí Laci. A keď sme sa pozreli na svoje kresby a kresby ostatných žiakov, dali sme mu za pravdu.